Ahojte. V predchádzajúcej časti sme si ukázali, ako pracovať s jednoduchým ramenom, ktoré sme prirobili k nášmu robotovi. Posunuli sme kocku podľa vzdialenosti. Nevždy potrebujeme odmerať presne vzdialenosť a v tejto časti si ukážeme, ako sa dá programovať robot alebo ako s ním pracovať a orientovať sa pomocou čiar, ktoré sú na hracej ploche pri Robot Game na First Lego League. Využijeme na to color sensor, ktorý som si veľmi jednoduchým spôsobom prirobil k môjmu robotovi. Zavesil som ho pod túto tyčku pomocou dvoch čiernych spojok a tretiu som použil na pridržanie káblika. Pri práci s color senzorom, ktorý sa pozerá smerom dole, je dôležité, aby bol v tej správnej vzdialenosti od stola, inak nebude spoľahlivo fungovať. Pri color senzore, ktorý je v sade Spike Prime, je tá správna vzdialenosť na presne 2 moduly, alebo teda výšku 2 dielikov od povrchu, ktorý sníma. Color senzor sme preberali v jednom zo základných videí, alebo v jednej zo základných lekcií, ktoré si môžete nájsť v našom playliste. A pripomínam iba, že dokáže pracovať v niekoľkých módoch, dokáže rozlišovať farby alebo intenzitu svetla. To si ukážeme neskôr. Teraz naprogramujem robota, aby išiel dopredu, zastal, keď uvidí bielu čiaru a potom spustím dolu rameno a odveziem kocku niekam preč. V mojom programe som si pridal rýchlosť motora pre moje rameno a takisto blok, pomocou ktorého si vždy to rameno viem dať do polohy hore alebo do pozície 0 na motore E. Tým, že sa mi tu už zbiera niekoľko týchto blokov, tak môžem si vytvoriť ďalší my blok a ten nazvem setup a doňho si vlastne uložím tieto 4 bloky, ktoré používam ako bloky na nastavenie toho robota a vlastne v mojom hlavnom programe už použijem iba jeden blok. Je to tak prehľadnejšie, šetrí to miesto a robí to môj program jednoduchším. Takže setup mám tu a teraz pustím robota, aby išiel priamo dopredu bez ďalšieho obmedzenia a bude čakať pomocou wait until bloku na to, kým color sensor uvidí bielu farbu. Tu si zvolím bielu. Keď sa tak stane, tak robot zastaví. Potom môžem spustiť dolu moje rameno. Viem, že to je na motore E. Bude to v smere otáčania proti smeru hodinových ručičiek a nemôžem použiť rotations, pretože by nám narazil do robota, alebo teda mohol by som tam dať štvrť otáčky, ale radšej použijem 90 stupňov. Keď dá dolu rameno, zoberie kocku, tak sa s ním otočím, tam už použijem zase moje bloky, ktoré som si vytvoril. Dám ho otočiť dvakrát o 90 stupňov a pošlem ho preč, možno nejakých ďalších 20 cm. Poďme sa na to pozrieť. Celkom to nevyšlo, kocka sa mi vyšmykla, tak tu by som mohol urobiť niečo také, prirobiť si ešte k tomu ramenu nejaké ďalšie dieliky, ktoré by tú kocku lepšie ovládli, alebo teda zachytili. Alebo môžem urobiť takú vec, že keď dám dolu rameno, tak kúsok sa cúvnem s tým robotom pár centimetrov, aby mi vlastne tá kocka zostala tam, kde je to rameno. Takže pridám si sem len takýto veľmi jednoduchý pohyb. Poviem mu, že potom ako spustí dolu to rameno, tak chcem, aby cúvol, dajme tomu, že 3 cm. Všimnite si, že teraz mi rameno zostalo dolu, ale vďaka tomu, že v mojom setupe mám príkaz, aby sa to rameno vrátilo do začiatočnej polohy, nemusím s ním momentálne nič robiť, všetko sa to stane, keď spustím môj program zase. Super. To bolo zastavenie robota na čiare. Pozrime sa teraz, ako by som mohol naprogramovať môjho robota, aby
sledoval túto bielu čiaru, ktorú tu mám. Vytvoril som si takú mini misiu tu a chcel by som vlastne urobiť to, aby robot išiel po čiare až na jej koniec. Tu sa pomocou MyBlockov otočí doprava, pôjde dopredu, znova sa otočí, príde, zastaví na tejto bielej čiare, zoberie kocku a odíde s ňou niekam preč. Aby som mohol sledovať čiaru, musím využiť funkciu môjho color senzora, ktorá meria intenzitu odrazaného svetla. Ten senzor má vlastné svetlo, ktorým si svieti na podložku alebo povrch a meria, koľko z toho svetla sa mu vracia naspäť. Čierna farba svetlo pohlcuje, biela farba svetlo odráža. Keby bola dokonalá, odrazilo by sa 100% svetla, alebo keby bola dokonalá čierna, pohltila by 100% svetla, ale samozrejme nič nie je dokonalé. Môžeme sa pozrieť na obrazovke hubu, tu si prepnem do módu Reflect, čiže keď sa ten senzor teraz pozerá na povrch môjho čierneho stola, odráža sa mu 16% svetla naspäť. Keď dám ten senzor nad tú bielu farbu, tak aby som získal čo najväčší odraz toho svetla, vidíte, že sa odráža až 97% svetla naspäť. Sledovanie čiary funguje na takom princípe, že si odmeriam tieto dva extrémy, čo vidí, keď sa pozerá iba na bielu, čo vidí, keď sa pozerá iba na čiernu, a tieto dve čísla spriemerujem. A vlastne získam hodnotu, čo by mal vidieť, keby sa ten senzor pozeral presne na polovicu čiernej a polovicu bielej. Sledovanie čiary nie je doslova, že by sledoval tú bielu čiaru, ale on vlastne sleduje tú hranicu medzi čiernou a bielou. Vtedy, keď vidí presne tú polovicu, ten priemer tých dvoch hodnot, vtedy vlastne chcem, aby išiel rovno. Vtedy to je moja ideálna hodnota, tam chcem, aby ten robot bol. Keď pôjde rovno, príde do bodu, kedy už bude ten senzor vidieť viacej bielej a vlastne ja môžem využiť výpočet od mojej ideálnej hodnoty na to, aby som to číslo, ktoré dostanem, vložil do bloku, kde zatáčam mojim robotom. Pozrite sa, čo mám na mysli. Toto si tu zatiaľ, a vlastne to môžem odtiaľ odstrániť. Toto si tu môžem nechať, to bude môj, môžem si urobiť ďalší MyBlock, zastav na bielej. Ten si môžem odložiť sem dolu a priemerná hodnota tých dvoch čísel, ktoré som hovoril predtým, 16% a 97%, keď si to zrátam, mám 113, keď to vydelím dvomi, je to 56 približne, takže moja ideálna hodnota, ktorú chcem, aby color senzor videl, je 56. Využijem to takto. Do bloku Start Moving dám matematickú operáciu odčítanie. Do prvého okienka napíšem 56, čo je moja ideálna hodnota, a do druhého okienka vložím blok z môjho color senzoru, ktorý v sebe obsahuje hodnotu odrazeného svetla, tak ako ju práve teraz ten robot vidí. Čiže ak sa bude pozerať a bude vidieť 56, výsledkom tohto výpočtu bude 0 a robot pôjde rovno. Ak ale bude vidieť viacej bielej, výsledkom tohto výpočtu bude nejaké záporné číslo a teda hodnota, ktorá bude prichádzať do môjho volantu, bude záporná a robot sa bude točiť doľava. Ak bude vidieť viacej čiernej, výsledkom toho výpočtu bude kladné číslo a robot sa bude točiť doprava. Ďalšia vec, ktorú je dôležité povedať, je, že keď mám ostrú zákrotu ako túto, 90 stupňovú, nemusí stačiť to opravenie sa, alebo teda tá hodnota, ktorá mi vyjde z tohto výpočtu, a ja ju ešte musím vynásobiť nejakým faktorom, aby to otočenie sa bolo ostrejšie. Takže dám si sem ešte násobenie, toto celé vložím do jednej strany a sem do tohto okienka napíšem faktor, o ktorý sa mi ten výsledok
ešte vynásobí, aby vlastne to výsledné zatočenie volantom bolo väčšie, ostrejšie. V tomto prípade použijem číslo 1,5. Ak by som použil príliš vysoké číslo, mohlo by sa stať, že robot sa začne správať veľmi tak trhano, začne sa veľmi kývať, čiže je tu aj taká horná hranica k tomu, koľkokrát chcem vynásobiť to číslo, ten výsledok toho výpočtu. Samozrejme potrebujem to všetko dať do slúčky a ako sme si ukazovali už predtým pri jazdení pomocou gyrosenzoru, musím nejakým spôsobom tú slúčku obmedziť, zastaviť. V mojom prípade využijem zase stupne, ktorými sa mi točí ten motor a teda opäť si potrebujem vynulovať hodnotu, tú relatívnu pozíciu na mojom motore, na motore D, pretože sme zistili, že tam sa mi tie čísla zväčšujú a bude sa tá slúčka opakovať dovtedy, kým teda počet tých stupňov nebude väčší ako určité číslo, relative position, dám si to sem, na motore D. Ja už som zistil, že pre túto čiaru, ktorú tu mám, aby mi prišiel robot až úplne nakoniec, tak to číslo alebo ten počet stupňov, koľko ten motor musí natočiť, je 1650. Samozrejme, mohol by som to tiež prerátať na centimetre, ako som to robil tu pri jazdení pomocou gyra na určitú vzdialenosť. Keď teda nastane táto podmienka, môj robot sa zastaví. Pozrime sa na túto čiastkovú vec, na túto časť programu. Začnem na začiatku bielej čiary a keď to spustím, robot by mal prísť až na jej koniec tam. Super. Takže toto mi funguje. A teda chcem ďalej, aby sa odtiaľto otočil o 90 stupňov, prešiel sem, možno 25 cm, znova sa otočí o 90 stupňov, pôjde dopredu, zastaví na bielej čiare, zoberie kocku, dá dolu rameno, kúsok cúvne, aby som mal istotu, že sa mi odtiaľ nevyšmykne a potom sa otočí a odíde tým smerom. Využijem teda celý tento kus kódu a znovu si môžem urobiť z neho MyBlock, pomenovať ho Line Follower, čo je bežný názov pre program, ktorý ide po čiare. Mohol by som tu tiež využiť vstup a meniť si počet stupňov, ale to teraz pre tento konkrétny program neurobím. Takže dal som si môj Line Follower do MyBlocku, aj zastavenie na čiare mám v MyBlocku a teraz môžem zložiť celý program. Použijem setup, potom si tam dám line follower, príde mi až nakoniec, otočím sa doľava, minus 90, pôjdem dopredu, nejakých 25 cm, znova sa otočím doľava, z minus 90, potom pôjdem po bielu čiaru, takže dám si stop on white, potom si spustím dolu rameno na motore E, protismeru hodinových ručičiek 90 stupňov, cúvnem kúsok dozadu, aby sa mi tá kocka zachytila, takže dám si dozadu možno nejakých 5 cm a potom sa otočím znova doľava o nejakých minus 135 stupňov a odídem preč alebo vrátim sa do svojej základne. Tak držme si palce.
podarilo sa. Držím palce aj vám, skúšajte, nevzdávajte to a ak by ste mali akékoľvek otázky alebo pripomienky, námety, radi ich privítame, napíšte nám do komentárov, prípadne mi napíšte na môj e-mail, ktorý nájdete na stránke našej školy. Toto bola krátka séria videí o tom, ako programovať jednoduchého robota a ako vlastne začať s riešením misií First LEGO League. Držím vám palce a teším sa na dovidenia na budúce.